Meditácia Ľubomíra Stančeka. Tajomstvo Boha nás učí láske. Pripomeňme si tajomstvo Najsvätejšej Trojice známymi školskými príkladmi. Pozrite si svoj prst. Je jeden a skladá sa z troch častí. Aj Pán Boh je jeden a veríme, že v Bohu sú tri božské osoby. Otec, Syn a Duch Svätý. My nevyznávame troch bohov, ale jedného Boha v troch osobách. Naše náboženstvo nás učí veriť v trojicu jednej podstaty. Božské osoby, Otec, Syn a Duch Svätý, si nedelia medzi sebou jediné božstvo, ale každá z nich je celý Boh, lebo Otec je to isté, čo Syn, a Syn to isté, čo Otec. Otec a Syn sú to isté, čo Duch Svätý. Každá z troch osôb je tou skutočnosťou, čiže jedným Bohom. A pritom božské osoby sú od seba skutočne odlišné. Uctívame si a vyznávame jediného Boha nie v tom zmysle, ako by bol osamotený. Otec, Syn a Duch Svätý nie sú len mená, ktoré by označovali spôsoby, ako sa prijavili nám, ľuďom, svojimi skutkami. Tri božské osoby sú skutočne medzi sebou odlišné. Totiž, Otec nie je Syn. Ani Syn nie je Otec. Ani Duch Svätý nie je Otec alebo Syn. Navzájom sa odlišujú vzťahmi. Boh Otec je Otcom Boha Syna. Večný a nekonečný, všade prítomný Boh Otec, ktorého na zemi svojimi očami nemôžeme vidieť, nestvoril Boha Syna, ako stvoril celý svet, ale Boh Otec v tele Panny Márie plodí Syna, ktorý si vzal telo z Panny Márie a stal sa človekom. V evanjeliách sám sa nazval Boží Syn Mesiášom, Spasiteľom a Vykupiteľom. Na niekoľko rokov Boží Syn nám bol podobný telom. Mal ľudské telo, ale zároveň bol aj Boh. A keď zomrel, za naše hriechy, aby tak odprosil Boha Otca za nás, vystúpil do neba. Predtým však povedal, že bude prosiť Boha Otca za nás a pošle nám Ducha Svätého. Vieme, že na 10. deň sa sľub Pána Ježiša naplnil. Od Boha Otca a Boha Syna zostúpil na apoštolov a na všetkých vo večeradle Duch Svätý v podobe ohnivých jazykov. A vieme, čo sa vtedy udialo, že apoštoli začali hovoriť cudzými jazykmi, hovorili o veciach, ktoré sa ešte len mali stať. Čiže prorokovali, uzdravovali chorých a kriesili mŕtvych ako Pán Ježiš, keď bol ako človek medzi nami prítomný. Takto sa Duch Svätý na začiatku prejavil. A Ducha Svätého aj dnes až do skončenia sveta nám posiela Boh Otec a Boh Syn a Duch Svätý nás učí, čo máme robiť, čo veriť, ako žiť, aby sme prišli do neba. V nebi budeme vidieť Boha z tváre do tváre, ako sa pozeráme teraz jeden na druhého. Boh nás neprestal milovať. Boh je láska. Tajomstvo Najsvätejšej Trojice je prejav lásky k nám ľuďom. O tomto tajomstve tak málo vie povedať náš rozum, ale oveľa viac vie precítiť naše srdce. Srdce Ježiša, ktoré nás milovalo, ktoré človek prebodol kopijou. To srdce Ježiša nás neprestáva milovať a učiť láske. On urobil to, čo videl robiť Otca. On jediný právom môže od nás žiadať lásku. Boh nás stvoril pre lásku. Boh nás miluje. Boh túži, aby sme večnosť prežili v Jeho láske. To dokázal svojim dielom, že stvoril svet nesmierne veľký a krásny. Boh nám dokázal lásku smrťou svojho Syna Ježiša. Boh znova a znova nám dáva svoje dary, milosti, aby sme mali dostatok síl opätovať Jeho lásku. Uvedomme si, čo nám tajomstvo Najsvätejšej Trojice prináša. Je to tajomstvo Božej lásky? A čo spôsobuje, keď na Božiu lásku neodpovedáme svojou čistotou a pravou láskou?
Dnes je potrebné mať otvorené srdce pre lásku Najsvätejšej Trojice. Amen.